piatok 17. februára sa v Záhorskom osvetovom stredisku stretli výtvarníci, ktorí sa zapojili do tradičnej regionálnej súťaže neprofesionálnej výtvarnej tvorby okresov Senica a Skalica, Výtvarná Senica 2023. Išlo už o 57. ročník tejto súťaže. Okrem vernisáže sa tu uskutočnilo aj slávnostné vyhlásenie výsledkov a úspešní autori si prevzali svoje diplomy a ocenenia. Do súťaže sa zapojilo 34 výtvarníkov so 122 prácami. Odborná porota v zložení Milan Rašla, Marko Vrzgula a Peter Žúrek z nich vybrala na vystavenie 84 diel a navrhla udeliť 11 cien a 6 čestných uznaní. Netrúfam si povedať, že koľko autorov poznám. Mne sa zdajú byť známi všetci, keď sem prídem a sa mi zdá, že ich vidím strašne často. Hoci výtvarná Senica bola na nejaký čas prerušená, tak je tu veľa tých autorov, ktorí sa zúčastňovali aj v ročníkoch pred covidom, ale aj veľa nových autorov, čo je potešujúce. Práve tí noví, ktorí aj v kategórii najmladších, aj v kategórii tých dospelých, to znamená nad 25 rokov, sa zúčastnili. Úroveň je veľmi dobrá. Úroveň sa za tie roky, čo chodím do amatérských alebo neprofesionálnych súťažných porôd, sa dvíha neustále. Ako už býva zvykom, najpočetnejšie bola zastúpená maľba. Nechýbali však ani kresba, grafika, priestorová či insitná tvorba a experiment. Tohtoročnou novinkou bola aj možnosť zamerať sa na tému, ktorú Výtvarná Senica ponúkala. Bol ňou autoportrét. Ja som trochu sklamaný z odozvy, pretože som si myslel, že autoportrét v dnešnej dobe, čo je doba selfie, a som zistil na internete, že dokonca slovo selfie bolo jedno z najpoužívanejších, neviem, pred koľkými rokmi, keď sa robila taká analýza, že ktoré slova sú najfrekventovanejšie v Európe, tak to bolo slovo selfie. No tak tých selfie bolo málo na tejto výstave, ale aj tie, ktoré boli, sú veľmi hodnotné. Treba si uvedomiť, že autoportrétom je vlastne každé výtvarné dielo, ktoré človek doniesie na výstavu, lebo prezentuje sám seba. A z tohoto hľadiska to považujem za veľmi inšpiratívne, ale aj v mojom záverečnom hodnotení tejto ročnej súťaže som napísal, že by bolo dobré, keby Národné osvetové centrum vypísalo tie témy v predstihu, lebo autori nie, že by nechceli malovať o sebe, ale sa to neskoro dozvedeli a je tam taký prirodzený ostych, že sa namaluje škaredo a čo povie okolie a tak ďalej. Takže tie témy, keď budú na budúci rok vypisované, aby boli skôr, aby stihli namalovať tí ľudia nejaké veci. Spýtali sme sa teda priamo výtvarníkov, či sa zamerali na túto tému, alebo sa jej držali iba voľne, či vôbec. Robila som aj autoportrét, ktorý síce nebol vystavený, ale využila som techniku koláže a malby a použila som prvky portrétu, ktoré som bola kedy malovala. Veľmi dobrý nápad to bol, aspoň človek je taký viacej motivovaný, ale ako bolo spomenuté už v úvode pánom Rašlom, že by mali dať skôr témy na tieto výtvarné súťaže. Dobre, tie témy sú zaujímavé, aj také podnetné. Že píšem aj knihy, tak sú to rovno aj ilustrácie. Ja som nerobila autoportrét, ja som sa zamerala vlastne na prácu s akrylom, štrukturovacou pastou a epoxidovou živicou. V podstate venujem sa tejto tvorbe už vyše 5 rokov. A toto bol aj obraz, ktorý som vlastne priamo tvorila na túto výstavu. Podľa poroty málo autorov využilo síce túto možnosť, ale je tu veľmi veľa krásnych diel a ja sama sa skôr cítim lepšie v tom abstrakte ako v tom autoportréte. Výtvarnú Senicu 2023 si môžete v Záhorskom osvetovom stredisku pozrieť v pracovných dňoch do 17. marca. Diela ocenených autorov následne postupujú do 60. ročníka celoštátnej postupovej súťaže a výstavy neprofesionálnej výtvarnej tvorby Výtvarné spektrum.